Kvalitné mužstvo teraz doplnili silnými menami a pri tomto výpočte by som nezostal iba v tejto západnej skupine, pretože naozaj aj ten menoslov hráčov v tímoch skupiny Východ je naozaj nabitý. Trnava bude mať veľmi náročnú úlohu, ale na seba to chce zobrať kapitán Loskot, ktorý vyrovnáva na 1-1. Hneď. Kto iný by mal zdvihnúť vlajku tímu, ak nie kapitán. Pozor na druhej strane, opäť príležitosť, gól! Martin Jurkemi. Prezentačné štarty, ale samozrejme aj tie mená, ktoré sú tými tradičnými v malom futbale. Prerušíme teraz túto myšlienku, pretože Peter Lípa. Majster Slovenska, veľa skúsených hráčov, ako je Ivo Buchel, Erik Sabo. Medzičasom prerušíme tvoju myšlienku. Vidíme, že Janaček sa už dostáva pomaly, ale isto na poliacu čiaru. Lípa si výborne odstavil protihráča a dáva na 5-1. Chyba v rozohrávke. Stašiak. Jurkemik. Jurkemik to berie na seba. Trnava ale už je v útoku. Teraz dobrú prácu robí Patrik Krchnák. Možnosť, výborný Janaček na 2-krát. Loskot. Do pravej strany Marušinec, ale už nenašiel autora prihrávky. Na druhej strane Janáčkov zákrok, veľmi dôležitý. Brankára Janačka. Loskot to skúša po zemi, Trnava nedáva gól. Úsmev Spier Koníčkovi, Loskot, Koníček, gól! Hovorili je na svete, máme zarobené na drámu. Áno, naozaj ten gól už v posledných, dá sa povedať, aj minútach visel vo vzduchu. Trnava tam mala nebezpečnú štandardku, kedy... Ale pozrite sa, ako rýchlo! Trnavy môže prísť do hry aj únava, naozaj rotujú iba dvoch hráčov na striedanie. Navyše mohol prísť aj ďalší gól. Ale definitívna bodka neprichádza ani od Súkalu.